Po sobotnom šachovom maratóne je tu nedeľný šachový maratón v rámci série PIŠ, v rámci série Príroda, inteligencia a šach. Dajme sa do toho. Potrebujem k životu šipku. Mám ju nastavenú. OK. Som bielý. Mám dve veže. Dve ľahké figúry. Super, má dve veže. Dve ľahké figúry. Napadnutú mám dámu. Super. Takéto problémy nemá. Ovládam hlavnú diagonálu. Čo by som mohol aj nejako využiť. Len to pole G7 kryje aj dáma, keby som šiel dámou na H6, čo nemôžem, je tu ešte aj jazdec. Čo by mi priniesla výmena dám? Ústup jazdca. Mohla by nasledovať výmena veží. A nič z toho. Ale s tou dámou niečo robiť musím. Mám ju napadnutú. Prípadne vytvoriť ešte nejakú väčšiu hrozbu. Zatiaľ som nenašiel nič. Čo s tou dámou? Výmena ústup jazdca. Mám tu aj peknú dvojicu strelcov. Takže výmena dám, beriem ma jazdcom. Čo keby som teraz zahral strelec na F6? Útočím na toho jazdca. Ustúpiť ním nemôže, pretože by prišiel o vežu. Tak si ju nejako pokrie. Tú figuru jazdca. Dajme tomu ťahom veža na E8, veža F na E8. Stále to nič nie je. Ale čo iné okrem výmeny dám zahrať? Zjať jazdca.
prídem o dámu. Musím sa vrátiť stále k tomu a nájsť nejaké pokračovanie po výmene dám. Takže dáma na e7, jazdec na e7. Takže na poli e7 je jazdec. A čo teraz? Vymeniť veže, veža na D8, takže bude tu veža, jazdec. Na toho jazdca môžem zaútočiť, čierny si ho pokrie vežou. Nevidím to zatiaľ nič. Nič. Šach nemôžem dať žiadnym spôsobom, okrem samovražedného dáma na G6. To by ma musel čierny zobrať pešiakom. Nič by som tým nezískal. Obetovať vežu. Veža na F5. Tento pešák je vo väzbe. Veža na F5. Tým by som si vlastne pokryl tú dámu. Takže obeť kvality, veža na F5. On ma zoberie, veža na F5, zoberie ma pešiakom. Veža na F5, E na F5. A to vyzerá byť aj celkom zaujímavé. Podobný problém som už kedysi mal a nevyriešil som ho. Tiež som mal napadnutú visiacu figuru a pokryl som ju obeťou. Takže vyzerá to, že je to ten istý motív. Takže veža na F5. Tým som zbavil dámu obrancu, takže teraz visí aj čierna dáma. Keby mi zobral teraz dámu, tak zoberem dámu s vežou a získal som jazdca. Keby sa rozhodol, že mi zobere tú dámu s pešiakom, prichádza o dámu. Takže vyzerá to byť celkom pekné riešenie a vyzerá to, že som sa poučil z tej chyby. Možno, že si to pamätáte, tá chyba sa mi páčila. Bolo to v tom období, keď som mal možno 5 chyb na tej obrazovke a tiež tam takéto niečo bolo. Tam vlastne využili až 3 motívy. No, veža na F5. Nevidím, ako môže čierny zabrániť strate materiálu. Ak berie vežu, prichádza o dámu. Ak berie dámu, prichádza o jazdca.
To som rád, že som túto úlohu vyriešil. Pozrieme si dve chyby. Tu je pekným riešením interferencia. A zisk dámy. Ten druhý problém, to je školácka chyba. Zameranie sa na pešiakov, ignorovanie všetkého iného. Dokonca aj keď som hľadal šach, som ho hľadal iba z pola D4 a nie z pola C3, čo je vlastne vidlička. Takže idem späť. Takže 1-1. No. Nemá ten problém vysoké elo, ale páči sa mi. Sú tu dobrí šachisti, keď dokázali niečo takéto vyriešiť. Takže som bielý, mám dve veže, dve ľahké figúry. Super, má dve veže, dve ľahké figúry. Má už kráľa na veľmi zlej pozícii, tak to vyzerá. Ten kráľ vlastne môže ísť iba na tieto dve biele polia, na E4 a G4. Tak ako to využiť? Pravdepodobne budem musieť obetovať pešiaka ťahom G4. On ma zoberie, čím mi umožní, aby som zapojil do hry aj väžu. Bude utekať tá ďalto, to sa môžem vrátiť so strelcom. Takže G4 nemusí ma zobrať, ale najskôr preskúvame tú variantu, keď ma kráľ zoberie. Takže kráľ na G4. Teraz dávam šach s väžou, väža na G1. Ak by sa rozhodol ísť sem do rohu, príde mat. Strelec na E2. Ak sa rozhodne ísť na pole F3, môžem vyskúšať pole F3, to je biele pole. F3. Mohol by som zahrať strelec na D5. Vyzerá to tak, že by tu bol mat. Keby zahral po ťahu G4 kráľ na E4, mohol by som dať šach pešiakom, potom prípadne urobiť rošadu. Nemám to úplne prepočítané, ale iným spôsobom ako dať kráľový šach ako G4, no môžem dať strelec na D3, to mi bude utekať späť. Páči sa mi to G4. Sice potom keď pôjde sem a ja mu dám šach, sa môže vrátiť, môže predstaviť strelca. A potom by som hádam niečo vymyslel. Nie, ten ťah strelec na D3 sa mi nepozdáva. To by som toho kráľa pustil preč. Alebo si môžem dovoliť nejaký prípravný ťah. F3. Tým tie dve unikové polia pokriem. No, on môže pripravovať, ale
Vstupové pole na E5 ťahom E4. Potom by som zahral G4, by využil to ústupové pole, ktoré si vytvorí, kráľ na E5. Nebol by ani na tom poli E5 celkom bezpečí. Tak musím sa rozhodnúť, F3 alebo G4. Ešte raz si pozriem to G4. G4 berie ma. Tu som už myslel, že mám vyhrané. Ale mám však, on sa sem nedostane. Keď ma zoberie, ja mu dám hneď šach. A keď pôjde sem, tak pešiak, rošáda, malo by to byť G4. Takže po ťahu strelec na E2 by to mal byť mat. Vyhodiť mi nemôže nič, no môže sa vrátiť naspäť na pole. No ale môžem dať šach to vežou, ako som plánoval, a keď po ústupe na H5 predstaví toho strelca, ja ešte predtým ja mu dám šach, tak zoberiem toho strelca. A keď sa vráti naspäť, aspoň som dostal do hry vežu. Takže dať šach, aby sa mohol vrátiť. Nechcem, aby mi ušiel sem. Môžem obetovať aj ďalšieho pešiaka. Tomu však stále nebráni ísť na to pole F5. Alebo teraz mám tu zisk strelca. Dve veže. Zisk ľahkej figúry. Len to sa mi zdá málo. Ak tu nenájdem nejaké matovanie, tak asi toho strelca budem musieť vziať. Takže šach vežou, ústup na F5. A ďalší možný šach je jedine so strelcom. Strelec na D3 uteká sem. Myslím, že sa uspokojím s tým strelcom. Nemám tu ako toho kráľa chytiť. To pole F5 mu slúži na únik. Je 11 hodín. Že čo? Šach sem a končím. Môžem dať ďalší šach. Prípadne pripravovať jeho zmatovanie. Nie, beriem strelca. Dobre. 4 komentáre. Hľadal som mat, nie materiál.
To som sa pokúšal aj ja. Nikto ma pritom nepokúsal. Úloha číslo 3. Som bielý. Mám dve veže, dve ľahké figúry. Super má dve veže, dve ľahké figúry. Takže v tomto pohľade je to vyrovnané. Nemám napadnutú žiadnu figúru. Super tiež nie. Táto dáma sa mi zdá byť trochu zatúlaná. Mám tohto strelca vo väzbe. Super, má pešiaka vo väzbe. Tak kde vlastne tá dáma môže ísť? Môže ísť pri kráľa. Tam by som dal vidličku. Len nemám krytého tohto pešiaka. A na toho pešiaka útočia dve superové figurky. No ale mohol by som na tú dámu zaútočiť touto vežou. Tým by som si pokryl toho pešiaka. By mohol ustúpiť jedine sem. By som vymenil dámy a potom dal vidličku. Keby sa súper rozhodol pre nejaký medziťah, dajme tomu, že by šiel vežou na H8. Tak v tom prípade by som dal šach dámov. Ak by čierny nechcel prísť o dámu, by ma musel zobrať. Potom by ma zobral kráľom. By som vymenil veže a ten istý motív. Takže vyzerá to na ťah veža na H4. Keby sa rozhodol čierny obetovať dámu na G2. Ja by som ho zobral. A on by potom zahral ten ťah veža na H8. A to by som myslím, že obránil. Takže veža na H4. Dáma na G2. Obeť dámy. Veža na H8. Keby som potom vymenil tú dámu za dve veže, zostal by mi veža strelec. Dve veže strelec. Super by mal. Bol by som lepší o kvalitu. Alebo tam ešte nájdem niečo lepšie, ale ten ťah veža na H4 by mal byť v poriadku.
No. Čo som chcel zahrať tu? To som asi zle počítal. Som počítal, že dám šach, ale to by som prišiel o dámu. Vymeniť dámu za dve veže. To sa mi už v jednej úlohe neoplatilo, keď som sa o to pokúšal. Keby som mu ja zobral dámu, on mi zoberie dámu. Čo tu zahrať? Koľko má pešiakov? 5. Ja mám pešiakov 2, 4, 6. No, teoreticky by to bola výhoda o dvoch pešiakov. Tak čo? Aké mám možnosti? Vymeniť dámu za dve veže, alebo čo, alebo vymeniť dámy. Vymena dám neprináša absolútne nič. Keby som to nechal tak, ako to stojí, a postúpil pešiakom F5 dopredu. Tak. Vtedy by mohol čiernymi zobrať dámov vežu a stratil by som vlastne vežu. Takže asi mi zastáva jedine výmena dáma za dve veže. Len to je málo, pretože tu hneď prídem o pešiaka. Niečo by tu ešte malo byť, čo nevidím. Trocha sa mi aj páčila tá výmena dámy za dve veže, ale zoberiem vežu, on mi zoberie vežu, ja mu zoberiem vežu. Môže mi zobrať pešiaka. Budem mať potom 5 pešiakov, super, 5. Bude mať aktívnu dámu.
Nevidím. Nevidím, nevidím. Nejakú chybu som urobil pri tom prepočte, ale zahral som dobrý ťah, ale som tedy myslel, že zahrám toto, no ale dáma na G6, ale to ma jednoducho zobere, tak zobrať dámu na G4 vežou, zoberie mi dámu na H7 vežou. A čo ďalej? Ten ťah F5. Berie mi vežu. By som potom mohol dať šach s dámou z G6. On by niekde ustúpil. Alebo by som zobral toho jazdca so šachom. On by ho zobral. By sa mi uvoľnil aj ten strelec, ale jedinú komplikáciu, ktorú tu vidím, je možno aj dosiahnuť ťahom F5. Tým prichádzam o vežu. Môžem získať jazdca, takže vlastne pôjde o beť kvality. No jednoducho nemôžem si dovoliť tú výmenu. Zoberiem vežu, on mi zoberie vežu, ja mu zoberiem vežu. Berie mi pešiaka. A nemám nič. Po F5 aspoň vznikajú komplikácie. No a čo keď po F5 mi zoberie jednoducho tú dámu. Ja mu môžem tiež zobrať dámu. Čo tu nevidím, ale čo? Takže ten ťah F5 asi nebude dobrý. Ale keď mi zoberie dámu, ja mu môžem tiež zobrať dámu. No ale stále som nič nezískal. Zapojiť do hry inú figuru okrem týchto dvoch nemám ako.
držaná do jedna. Beriem mi väžu. Šach. Prípadne mi beria aj dámu. Keby som mal čas na ťah veža na D1, veža na D7, tak tu mám strelca. Takže sa samozrejme môže na to pripraviť. Tak toto budem zvedavý, keď si pozriem riešenie, že čo to bolo. Pretože pravdepodobne to nevyrieším. No. Branie veže. Už to začína zase. Branie dámy, branie dámy. A čo? Nič. Komplikovanie situácie ťahom F5. Zoberie mi, dajme tomu dámu, ja mu zoberiem, ustupí jazdcom. No, ťahom veža na G4 si aspoň oslobodím z väzby tohto strelca. Teraz neviem, či to je celkový čas, alebo čas na túto úlohu. Asi čas na túto úlohu. Keby som išiel na tie dve veže, takže zoberiem vežu, on mi zoberie vežu, ja dám vežu sem a potom budem plánovať presun tej ďalšej veže. Je to pomalé. Branie veže. Prichádzam o vežu. Tak. Skutočne nevidím, tak zahrám ťah. Po ktorom nevidím žiadnu výhodu. Ale niečo už zahrať musím. Veža na G4.
Ten ťah F5 je zaujímavý, ale takže F5 beriem mi väžu, beriem väžu dámov, beriem mi dámu, beriem mu jazdca, ide na pole kráľ na E6. No a čo? Môžem dať... Takže beriem väžu. Beriem dámu. Nie. Dáma na H8, veža na H8. Čo som... Môže... Takže... Beriem väžu. To ma nenapadlo, že mu stále útočím na dámu. Podobný problém som už mal. Vlastne presne na rovnakú tému. Teraz ja útočím bielemu na dámu a čierny mi útočí na dámu. Takže si môžem jednoducho dovoliť zobrať mu tú väžu, pretože situácia sa nemení. On mi útočí na dámu, ja mu útočím na dámu. A to som nedávno mal. A vtedy ma to napadlo a tu nie. Tak tento motív si musím poriadne zapamätať. Že keď sú figúry vzájomne napadnuté, že vždy útočí slabšia na silnejšiu na obidvoch stranách, vtedy si môžem dovoliť s tou silnejšou zobrať nejakú slabšiu, tak aby sa tá situácia nezmenila. Vlastne situácia sa nemení. Tu mi útočí čierny na dámu, ja útočím čiernemu na dámu. Teraz útočí na tú dámu iná figura, ale už mám väžu. A presne toto nedávno bolo. Len to bolo tuším len s jazdcom. Tak toto je dobré, poučné a musím si to zapamätať. Takže som čierny, mám dve väže strelca. Super, má dve väže strelca. Nevisí mi žiadna figura. Bielý má tu postúpivšieho pešiaka. Tohto strelca má vo väzbe. Tu mám pešiaka, takže ústupové polia pre kráľa sú iba tieto dve. G3, F3. Mohol by som toho pešiaka vziať. On ma zobere vežou. Zostane mi, získam pešiaka. Len to je málo. Keď je na šachovnici málo figur, vtedy sa oplatí zaútočiť dvomi figurami na jednu a často sa ju podarí získať. Takže keby som teraz išiel týmto strelcom na pole D5, útočím dvakrát na toho strelca a on ho nemá ako pokryť. Šach mi
môže dať stadial to. To vežu. Čo by som zahral ja? Kde by som mohol vlastne... Nemal by som to mat? Vyzerá, že aj áno. Tá väža je krytá so strelcom. A nemám kde ísť. Takže mi hrozí jednoťahový mat. Takže ako vyriešiť túto situáciu? Hrozí mi jednoťahový mat. Dokonca ani branie tohto pešiaka mi na tom nič nezmenilo. Stále je to mat. Že by som kráľom niekde odišiel, ale to sa bránim, ja chcem tu partiu vyhrať. No ale najskôr musím buď dávať same šachy, čo nevyzerá, že budem mať čím, pretože táto väža je tu týmto pešiakom dosť obmedzená. Jediný šach, čo môžem dať, je väža na E4. No ale to mi jednoducho zoberie väžu, ale ja potom môžem zahrať strelec na D5 a vziať túto väžu. Takže získam ľahkú figuru. To by malo byť riešené. Tak ešte, že mi hrozil matom, inak by som to asi nenašiel. No a môžem si dovoliť tú väžu vziať. Tak sme v pluse, boli sme aj predtým, ale tuším 0,1 to bolo. Takže pozrieme si komentáre. Chyba. Strelec na D5. No to som plánoval pôvodne aj ja. Ale našťastie som si všimol, že by som dostal mat. Rekord bol tak 1476. No, ak sa nebudem miliť, mal by som ho prekonať. Takže som biely. Dve veže, tri ľahké figúry. Dve veže, tri ľahké figúry. Na obi dvoch stranách sú dámy. Tá dáma je troška zatúlaná. Len má ústupové polia ešte. Dokonca 3. Dáma na A5, dáma na B5, dáma na... Nie. Dokonca len jednu tu mám strelca, takže iba na A5 má ústupové pole. Len keby som tým strelcom odišiel, tak túto väžu nemám krytú. Môže si on pripraviť nejaký útek? Tej dámy môže. Ústupom jazdca. No a ja nemám čím tú dámu napadnúť, ale
Mám taký pocit, že tu pôjde o tú dámu. Môžem zobrať tohto pešiaka, ale to je... Zobrať pešiaka. Musím nejako pripraviť útok na tú dámu. Môže to byť tak, že ustúpim strelcom na B2, čím si uvoľním drahu veže a pokryjem aj tú vežu. No a jediné ústupové pole je pole A5, takže tá dáma by mala byť chytená. Nevidím tu nič, čo by ma mohlo prekvapiť. Dobre. Ďalšia úloha. Minimálne 6 ich bude. Bielý, dve veže, dve ľahké figúry. Dve veže, dve ľahké. Aktívnejšiu pozíciu vyzerá, že má čierny, ale tento pešiak je vo väzbe. Materiál je vyrovnaný, takže čo keby som mu vzal toho strelca na D3. Takže ak by ma zobral, príde o dámu. Ja prídem o dve veže a získam za to dámu a ľahkú figuru. Čo by malo stačiť. 9 plus 3 je 12, 5 plus 5 je 10. Takže keď zoberiem toho strelca, nejaký medziťah tu nevidím. Takže beriem toho strelca. Šach mi nehrozí. Medziťah nejaký nevidím. Beriem dámu. Dobre, sme na rekordnej úrovni 1478. A ešte... To je vlastne posledná úloha. Mojím cieľom je vždy dosiahnuť 5 správnych odpovedí. Na túto chybu sa teším. To je poučná chyba. Zvláštne, že som si to neuvedomil. Podobnú úlohu som nedávno mal dnes. Takže je čas vypariť sa a teším sa na budúce.